Skoro 40-ročný chlap by mal vedieť, že čo sa do polievky dáva a jak to chutí. Chuť žiadna, krutony zhorené a už to išlo do úvodov. Mne samému nechutili a dokonca som si ich ani nedal. Keď odmyslím to zagrckané, tak je to aspoň také pestrofarebné. Aj vadí mi toto špinavé. Vyzerá, keby to z toho už niekto odjedol alebo niečo podobné. To by som nedal ani do závodnej jedálne. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.